OK, takže piatok 13. vlog, som tu ja, Hubert, je tu MTDG in the place to be a je tu veľa našich kamarátov, takže bavte sa a nebuďte takí vážni, to není profesionálne. Dobre chalani, všetko v kľude, pravidla viete, len prosím vás s tým gombíkom, čo som hovoril, ten červený gombík nestlačajte, dobre? OK, čaute. OK, Pete, díky, maj sa. Kamo, vidíš to všetko? Toto je teraz naše. Máme vlastnú reláciu. Si šťastný? Šťastný. Čo o tom gombíku, nepamätáš si? Máš ho stlačiť. Stlačiť? Tak ho stlačím, nie? Na bratislavskom ALS sme si zobrali na parádu street art terapiu, kam dorazila aj panda, ktorá má swag. Swag, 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 girls on my Sedemnáctý release pod internetovým vydavateľstvom I Love Music je tu, je to Craig, je to zmijavý, je to blízke stretnutie a je to mimozemské. Často sa vám stáva, že sa chcete pozdraviť so svojím kamarátom vydareným hiphopovým pozdravom, ale skončí to iným veľkým nepodárkom. S našim Ultra Turbo Hyper pozdravom 2000 sa vám to už viac nestane. V Bratislave sa malovalo na električky, tzv. Tram Jam, bol ako warm-up na druhé pokračovanie Bratislavského Street Art Festivalu. Boli sme pri tom, ako hovorí Kejo. Tono Suchota, všimol som si, že na Facebooku máš fanpage. Tak určite. To znamená, hovorí sa o tom v kuloároch, že vydávaš nový album. Tak určite. Vydáva ho tvoja domovská stajňa Gramorokaz. Tak určite. Vieme o tom, že tam budú aj spolupráce s repermi, s producentami. Rap je prežitok už, takže budem tam mať moderné pesničky, budem tam mať dubstepovú pecku, budem tam mať houseovú pecku. Čo sa smeješ? Budem tam mať. Počuť, čítal si ten článok, že vedci zistili, že každý tretí chlap na Zemi je gej? Ja nie som gej. Že nie ja? To je potom gej.
Čechách organizuje Afro hip-hopový festival. Na Slovensku organizuje Kaščák Pohoda festival. A tuto môj brat Páter Lumír organizuje v Juhoške Fest, čo hovorí samo za seba, ale my sme sa aj tak opýtali, čo nám pripravil. Tak bude to veľký fest. Bude to veľký fest, počuli ste, bude to fest. Budú tam špeciálne efekty od Diktátora Tempa. Vystúpia B-Boy Bob, B-Boy Bart, B-Boy Braňo. A čaká nás veľká spoločná... Bude to výborné. Zdvihnite svoje veľké prdele od počítačov, nesete stále za internetom, je leto, je krásne, choďte von a chyťte na námestí free Wi-Fi a pridaj sa na našu fanpage Art Attack, ktorú nájdeš tu. Múdro. Dobre. Sme vo finále, ak naši chlapci strieborní, máme za sebou 13. vlog, trojka je krásne, gulaté číslo, takže bilancujeme. Vieš čo, necháme bilancovanie na ľudí, píšte nám vaše postrehy, komentáre, kritiky, na všetko sme pripravení a bude to ešte lepšie. Tak, bude to ešte lepšie, komentujte videá, komentujte Facebooky, komentujte doma sebe na stránke. Tu celý čas čakám, že ma zavolajú do toho vlogu a oni nič, serem na nich. Kámo, chápeš? Máme svoju vlastnú reláciu. Po francúzsky vieme. Úžasná hviezda posledných dní, Diktátor Tempa, čo ten si pre nás pripravil? Počkaj, Diktátor Tempa? Myslíš B-Boya Boja? B-Boy... Verejná výzva.